Takže Shrek 5. Po prvom odhalení obsadenia, kedy sme dostali 27 sekúnd takého akoby teaseru, ktorý vyzeral absolútne otrasne, na videu je, že 240 000 lajkov a 691 000 dislajkov, to o niečom svedčí, a že to pôjde von na Vianoce 2026. Nejaký čas ubehol a tvorcovia sa rozhodli vývoj filmu predĺžiť a ja som sa potešil, že sme to znova dokázali, že nastal Sonic incident, kedy najprv Sonic vyzeral takto a nakoniec po vlnách hejtu zo strany fanúšikov ho zmenili do podoby, akú poznáme teraz a chvála Bohu, lebo Sonic sériu mám veľmi rád, ale fast forward do 16. júna června a máme tu oficiálny teaser na Shreka 5 a najprv začníme pozitívne, nech nie som hneď krutý. Za cast som extrémne rád, sú tu Mike Myers, Eddie Murphy, Cameron Diaz, proste klasika, plus Zendaya, ale tu som nezachytil, iba v titulkoch, ale ani kocúra tam, čo sa čudujem, nemáme, pretože koniec posledného želania Přání bol taký, že mal namierené do Sasedmero horami, ako by tam vôbec nemal byť, nie je nikde ani potvrdené, že by tam mal byť Antonio Banderas, to by bola veľká škoda, keby, že fakt ho tam nemáme. V češtine vďaka Bohu tiež trio, na ktoré sme od dvojky zvyknutí, teda David Novotný, Tomáš Juržička, Kamila Špráchalová, to je tiež na poriadku a pôsobí to nostalgicky. Páčilo sa mi aj to, ako si tu zase rípe DreamWorks do Disney a je tu Snehuliak, ktorý sa pýta v angličtine Wanna date a snowman? A ten Snehuliak je odkaz na Olafa z Frozen, Ledové kráľovství, a tá jeho hláška je referenciou na pesničku Do you want to build a snowman? Neviem, ako je to teraz po slovensky alebo po česky, to som sa pousmial, čiže áno, vyzerá, že ten pôvodný humor tam stále je, čo je dobré, ale na druhú stranu tu máme nenapadne tverkujúceho oslíka, čo bolo ešte, že dajme tomu, ale prečo tam dali tverkujúceho pernička, to som vidieť nepotreboval, ale možno vám to prišlo smiešné, mne skôr čudné, ale to som asi iba ja. Ďalej to, akým spôsobom má v Shrekovom svete fungovať policajné sirény, to bolo vtipné. A teda, poďme teda adresovať slona v miestnosti. Keď som sa dozvedel, že to posunuli, mal som nádej, ktorá teraz bola úplne zničená, keďže áno, síce tu nejaké zmeny máme, ale fakt tá animácia je stále zlá, ako by nás nepochopili, navyše to miestami pripomína reakcie tvári, ktoré generuje AI, to je taká uncanny valley, proste mi tam niečo na tom nesedí. A miestami ma to desí, ako keby sme tu videli Shreka, ktorého zanimovali ľudia z Bollywoodu, alebo neviem, ja sa tých postav skoro až bojím. Chápem, že to chceli urobiť tak, aby sme videli, že postavy sú už staršie, ale takto som si ani v najhoršej nočnej more nepredstavoval Shreka, Oslíka či Fionu, to je hrozné niečo. Máme už aj oznámený termín premiéry, zatiaľ orientačne leto 2027, ešte je stále šanca, že to opravia a ja by som bol aj za, keby to malo opäť posunúť, úplne v pohode, len prosím, doručte Shreka, ktorého vizuál máme radi, lebo bol by som nerád, keby to dopadlo takto už. Aj tak je tá franšíza taká, že reálne posledný dobrý Shrek bola 2 a to je veľká škoda, akože nie, že by 3 a 4 boli úplne nepozerateľné katastrofy, to rozhodne nie, ale Shrek 2 je za mňa klenot a jeden z mála dôkazov, že nie vždy platí, že prvý diel už nič neprekoná. A ešte jedna vec, ja budem strašne sklamaný, ak tam ten kocúr nebude. Fakt som si od toho prvého jeho encounteru strašne obľúbil. A rovnako tak aj jeho spin-offy. Čiže nerozumiem tomuto, že ho neohlásili. Fakt nie. Každopádne váš názor na toto napíšte do komentu. Fakt som vedavý, čo si o tom myslíte vy. Ja som zatiaľ naživo nestretol jediného človeka, ktorý by si povedal, že táto animácia je lepšia, a skôr som sa stretol so skepsou, takže ak so mnou súhlasíte, dajte like, ak nie, tak dislike. Odber a zviditeľne ma poteší, ja sa s vami týmto lúčim a my sa vidíme na budúce.